239 liber. No počuj, bagovne, musím už vynechať sladkosti. Dneska cvičiť a makať na tom. Poštarpet. Doručovateľka bar. Pani, kde mám svoj foťák? Kde mám svoj foťák? Už to máme ten 6. mesiac. Kde mám svoj foťák? Kde mám svoj foťák? Kde mám svoj foťák? Tu máš ten svoj debilný foťák a zmiz. Díky, madam. Bart, čo tu robíš? Prepač to. Prepáčte, ale mne to trochu nejde. Tá je pekná. Hej, kúkaj. Ja by som to tiež chcel. Nemôže. Nerob sra. No tak, dobre. A kde budeš dneska spať? U popelnice asi. Ale to teda nie, že môj kamarát pôjde do nejakej bakčoriky, ktorá je plná hojno. A ináč, keby si mal v noci taký hladík, tak tam je načapované v vanničke.